Takže vy vystupujete spolu s ďalšími tromi ľuďmi ako 4 kozmonauti, hej, ktorí vlastne teraz sú rôzne tie spoty na internete a tak, ktoré propagujú Európske hlavné mesto kultúry Košice 2013. A o čo vlastne ide, že čo tým chcete povedať? No jasne, tak tie spoty vlastne symbolizujú to, že my na hlavnom ceremoniáli vlastne nás raketou vystrelia do vesmíru, áno, a my vlastne v tom vesmíre budeme propagovať košickú kultúru. To je veľmi zaujímavé. Všetkých, že o 15 minút začíname, o 15 minút. No. Vravíte, že vás vystrelia teda akože propagovať tú košickú kultúru. No dobre, ale čo? Čo to je tá košická kultúra? Košická kultúra je František Balog. To je prosím vás kto? To som ja. Tak ja by som to nevidel až tak čierne.